Neboj sa, Miško, nájdeš si nových kamarátov. Sandra, ani Pipo, ani Filip tam nebudú. A môžeš chodiť do zoo. Čo chceš viac? Vezieš si Darlu, aj Ferdiša. To ti nestačí. Poďme mi radšej zostať na poláne v hájovni. Bez ocka. Neboj sa, aj tam budeme mať rezerváciu. V kancelárii mama. Aj to. Našťastie náš výskum nie je len samé papierové. Také pekné ako u nás, to už nikto nebude. Ale bude. Možno ináč, ale bude. Však ocko. A čaká ťa stará mama. Na tu sa netešíš? Teším. No. Máš psa, kávku A a... mňa. No? Ty nie si zviera, ty si môj brat. Nemôžem. Pekne pristál. Ale... Dvojča. Olej. Nemôžem. Olej. Mám dosť oleju, ale benzín. Tak, mládež. A sme doma. Poriadna škatuľa. Zvykli si iní, zvykneme si aj my. Tak, poďme do toho. Peter! Videl si? Čo? Neviem, asi sa mi len marí. Zdalo sa mi, že z auta vyleteli holuby. Miško, tak sme sa nedohovorili. Ocko, ja som si myslel, že ich budem posielať naspäť domov. Poďme. Máte mladý, nech to odsýpa. Budú bývať na našom poschodí. Ktoré poco? Nejakí dedinčania, čo? Bohové odkiaľ? Mama vravila, že sú stati. Jeho, ten je krásny. Poď sem, poď. Nezabudni, večer máš tréning. Darle! Darle, k nohe! Samozrejme. Si z cirkusu? Prečo? Ty ako myslíš, že my dvaja sme príbuzní? To asi ťažko. Keď si dovezol celý zverinec. Celý nie. Chýba nám slon. Keby si bol na predaj.
Tak poďme, Dušan. Odlož si tie svoje poklady do svojej izby. Dušan, tam za rohom. A čo to sem všetko ťaháš? Jeden je ako zo zverinca a z druhého trčia drôty ako z Marťana. Netopier. Ty nepoznáš škavku? Odkiaľ si? Tatier, tam som mal veľa zvierat. Ste asi mali doma safari. Určite. Kanárika, vyťahuje sa. Náhodou aj medvede, všetky dravce, také voliery. Mirka, už meškáš 2 minúty. Idem trápiť Husla a potom Anglinu. Ahoj. Katastrofa. U Hamadovcov nesplňa plán výučby. Práve vy? Prepáčte, keby som to bol ja, už by som bol na 3. poschodí. Teraz už toho mám dosť. To robíš tak schvál, ty sopľuš, čo? Náhodou sa volám Dušan Jahorčík. A keď ste domovník, tak ste to už mohli dávno opraviť. Počula. Mal pravdu. S tým zatváraním by sa naozaj už niečo malo urobiť, pán Ľadvinka. Počkaj. Radšej 2-krát vyhorieť, ako sa raz sťahovať, vieš? Počkaj. Kam to mám dať, ha? Počuješ, kam to dám? Au! No tento byt budeme musieť asi roztlačiť. Ja, konečne sme sa toho haraburdia zbavili. A črepy prinášajú šťastie. Dušan, povedala som ti, aby si tie veci dal do svojej izby. Bože môj, aj ty si... Ale tam sa to už nevojde. Nevidíte, že som po nočnej? A či je to pes? Smysni, ty obluda! Ako kúzelník. Dovlečie sem holuby. A ty namiesto toho, aby si mu jednu strelil, tak ho ešte kryješ. Ale prosím ťa, no, upokojíš sa, veď sa nič takého nestalo. No, dáme ich zatiaľ na močiu a basta fidli. Taký nezmysel. To som teda ešte nevidela. Holuby v paneláku. Dnes si prinesie holuby a zajtra si sem dovlečie celé Tatry aj s medveďom. Ale prosím ťa. Vieš čo, ja skočím
Zatiaľ k domovníkovi pokľúč. A tie ostatné veci, tie dáme do sušiarne. Faj. Myslím, že mi budeš prekážať. Môžeš sa kľudne odsťahovať. Vybral si si miesto sám. Sám? To Darle. Prvá si sem láhla. Tak si daj Valendu pod stôl. No alebo si tam láhni sám. Dušan Javorčík sa k nám prisťahoval z Tatier. A zhodou okolností aj tam chodil do 7B. Ja verím, že sa postaráte o to, aby sa mu u nás páčilo a aby sa medzi nami cítil dobre. No, to sa postaráme. Tak Dušan, vyber si, kde chceš sedieť. Môžem si sadnúť k Ševčíkovi? K Páľovi? Už ste sa stihli skamarátiť? Bývame na jednom dome, tak myslím. Tak si sadni. Dobrú chuť. Ďakujem. To je fajn, že sme spolu v triede. Každý si to nemyslí. Paľa si nič nerob, ale radšej si s ním nezačínal. To je výhľad, čo? U vás to bolo krajšie, však. No jej, za školou les a ohromné ihrisko. Všetko tam bolo zelené. Tu je to zase všetko sivé. Vymenil si farby. Máte ho na krku. To si necháš? Mal by si to poučiť. Fakt. Ten sedlák si o to koleduje. Víš, aká ohromná parta tam zostala? Máte tu kybernetický krúžok a modelárov? Ja neviem, či chalani. Paľo, máme na škole krúžok modelárov a kybernetický krúžok. Sedliak vie, čo sú to modelári? Náhodou bol u nás jeden chvastun z Bratislavy, tak som sa dozvedel. Dozvieš sa ešte viac. My chápeme dedinskú zaostalosť. Však, Robo? Nechaj ho, Paľo. Tam sú veľké domy, cesty, snáčkov. Vážne? Myslel som, že senníky. Nejaké stromy by si mi mohol ukázať, Pálo. Robo, vysvetlí mu, že pre sedlák som pán Ševčík. Páľo, môžu hovoriť len kamoši. No nejakých. Neblázni, chodí na karate. Ale veď si nič nepovedal. Tak poď, dáte prvú lekciu. Prestaňte, chalani, prestaňte. Mohol by si začať s druhou lekciou. Náš nový má priveľa energie? Vo vašej škole patrili bitky k povinným predmetom? Kto začal? Vlastne ja. Tak poď. No čo s ním? Myslela som, že si férovejší. Teď bojoval proti pravidlám. Nádherné. Vyfarbil si sa už prvý deň. Čo povieš? To bude otec prekvapený, keď zrazu nájde doma našu starú jedálniu. Zahováraj, s kým si sa to pobil. Nepobil. Iba som jednu strúhol jednému takému dlžníkovi. Dlžníkov si mal aj v Tatrách viac než dosť. Nesľúbil si, že tu si dáš pozor? Ja som ti povedala, prvý dojem... Áno, najdôležitejšie. No. Iba, že ich prvý dojem bol, že som dedinčan, ktorý spadol z duba. Mám si to nechať? Mami, mne to tiež chutí. Čo je?
Ešte aj ty prines poznámku. Máš skvelý príklad. Mami, ja som hladný. Náhodou Dušan má pravdu. Úlohy už máš? A ty, Dušan? Aby si aspoň v učení nepokazil reputáciu. Momentíček, o hodinku som hotový. Priznaj sa, že takto si chceš udobriť otca. Ale mama, za koho ma máš? No. Ako by som nepoznala vlastného syna. Nech sa páči. Že som takú ušil. Čuž, mama mi so všetkým len po dobrom. Ale to sa vždy nedá, Mrňo. Nehovor mu už, Mano. V Bratislave chcem byť Michal. Naučili ťa na nový život. Budeme sa tu mať ako doma. To sa mi nezdá. Medzi takýmito. Niekomu asi padá mietka do polievky. To asi niekto vyklopáva rezne. Pani suseda, v mene susedských vzťahov vás prosím, že majte ohľad na to dieťa. Ale my sme nevedeli, že máte malé dieťatko, pani Jurkovičová. Syn počká, kým sa prebudí. Ale náš Robinko nespí. Veď on sa učí. Od 2:30 do 4:30 sa učí. Viete, on je veľmi precitlivé dieťa a má alergiu na hluk. Áno. Viete? No dobre, pani Jurkovičová, ale on vyzerá celkom zdravý. Ja mám na to lekárske potvrdenie. A ešte raz v mene susedských vzťahov vás veľmi pekne prosím, upozornite svoje deti, pretože tí vaši chlapci sú veľmi diví. Áno. Veľmi diví. Poď. To sme sa dožili. No prosím, dá sa s takými bez ucha? Ty ho dostaneš, ak neprestaneš. Máme malú klubovňu. Prečo niekedy neprídeš? Nemám čas. Neboj sa, nie pre šrácov, len pre vybraných. A vyberá ich Palo Ševčík. Už si netrúfaš? Môže si tam dať svoje veci a urobiť dielničku. Daj pokoj s tými holubami. Nechaj ho a nerozťahuj sa na mojom stole. Poď, tvoj brat je hrozný chalan. Napíšeme kamarátom a pošleme to do zatier. Opatrne. Pozor, a nepore sa o druho. Áno. Všetkých vypustíme. No, najlepšie. Má zlo, že lietajú lepšie ako ten turbovat. Leď. Ahoj. A pozdravujte Patry. Toto tu je slušný činžiak a nie je taký holubník, no. No počúvajte. Počujete? A to od 4:00 tá hydina im takto vrká. A to ešte nie je všetko, pretože v noci aj cez deň každú hodinu tam niečo kúka. Prosím vás, pochopte ma, v tom sa nedá spať, ja som úplne hysterická z toho. Ja vás chápem, vážená susedka, ale keďže bývate oproti, mohli by ste to vyriešiť sama. No dovolte. Tak ja som nájomnička a nie domovnička. Ja vás chápem, pani susedka, ale domáci poriadok nedovoluje pestovanie holubov. Isté. Ani ranné hrkútanie, ani nočné kúkanie. Isté, ja to zariadím. Spoľahnite sa. Ďakujem vám pekne. Miško, čo to s tými holubami vyvádzaš? No ja už toho mám dosť. Okamžite všetky vypustíš. No, mami. Už som povedala.
Ak tu za 5 minút uvidím ešte jedného takého operenca, tak uvidíš. Musíme ich tu niekde skryť. Naši by mi dali. Tak počkaj, tu sa pozrieme. Miško, poď sem. Miško, poď. Ja idem po tarle. Dobre. A ty zúžem vozy. Dobre. Čo je toto? Čo je toto? Čo je toto? Čo je to? Prepáčte, neuleteli vám holuby? To je vrchol. Urobiť zo schodiska holubník. No čo si budú o nás myslieť? No kam si tie holuby chcel zasa schovať? No povedz! Tak vieš čo? Ja ti tie holuby okamžite vypustím. Nie. Pôjdeme. Nie. Povedala som. Nie, prosím ťa, mami. Povedala som. To sú poštové. Vrátia sa do Tatier. No sláva, to si ma poučil. Zatiaľ sa vracajú len do nášho bytu. A toho tvojho montovania mám tiež už dosť. Vierka, veď sa nič také strašné nestalo. Mne sa asi sníva. Máš pravdu. Mrňo, holuby musia preč. V tomto dobe by im aj tak nebolo dobré. Dáme ich zatiaľ k starej mame. To je dobré. Chudera mama. Ahojte. Budeme musieť napísať. Vstup len pre členov klubu. Celkom obstojné. U nás sme tomu hovorili sušiare. Nikto tu nesuší. A tak sme ju obsadili. To si sa na dedine nenaučil slušnosti. Chceš znovu vyučovať? Jasné. Do čerta. Už meškám 3 minúty. Na nepozvaných máme osobitnú taktiku. Počkaj. Dušana som pozvala ja. Aby sa pozrel na tú farebnú hudbu. A vyzná sa v tom. Veď pracoval v kybernetickom krúžku. No, to som zvedavý. No naozaj. Mohol by som sa na ten krám pozrieť. To môže. Však Palo. Už je na nič. Aj tak to nepokazí. Nechaj ho.
Nech ukáže, či sa nevyťahuje. Skočím si po verce. A hneď si môžeš priniesť tie svoje veci. Tebe ďakujem. Si mala koho pozvať. Ak to náhodou nevieš, toto je priestor pre všetkých nájomníkov. A aspoň uvidíme, kto sa vlastne vyťahuje. Čo je to? Nič pre dievčatá. Turbolet. Variant prvý. A na čo je to dobré? Chodí po suchu, pláve po vode i pod vodou. Raz to bude aj lietať. Všetko pozná, všetko zaznamená, všetkému sa vyhne. Riadený je rádiom na diaľku. Hráčka, poskakuje to a vrti to chvostíkom. Keby to bolo na hranie, tak by som ti to požičal. Tak sa s tým predveď. Som zvyknutý najprv dokončiť jednu prácu. Tak čo? Fakt, odborník. Tak čo, môže sa? Uvidíme, či urobí aj iné skúšky. Čo modrou barvou do oblakov píšu tento inzerát. Vymeníme práve s domov za slúk a dnes s domov, kde budú hrať motýle a skákať. Absolútne. A ešte aj zostane. Von. Poďme. Aha. Tak to si bol ty. Nie som si to myslel, že to bol tento hrozný chalan. Veď ja tiež to ukážem. A bude to aj lietať? Až druhý variant. Musím dať silnejší elektromotor a odľahčiť konštrukciu. Ne sa nevyťahuj. Aj taký tá korytnačka nikde nepoletí. Stav sa. Chalani! Malé ako veľkomesto. Nadinka nám zakľubovnil. Prečo? Vraj kvôli tomu húrajú. Čo sme tomu dali?